Ak sa povie strašidelná Minecraft verzia, určite si ako prvú strašidelnú verziu vybavíte Error 422, alebo čo tak alfa verziu, kde sa spawnoval Herobrine. Zaručím vám, že o tejto Minecraft verzii ste určite nič nevedeli. Moje meno je Gigi a dnes sa pozrieme na príbeh strašidelnej Minecraft verzie alfa 0.0.0. Ak si otvoríte Minecraft verziu 0.0.0, ako prvé sa vám ukáže menu hry. To vyzerá úplne normálne. Až na logo Minecraftu, ktoré maličko svojim výzorom pripomína to logo, ktoré môžete vidieť vo verzii Error 422. Ak si v tejto strašidelnej Minecraft verzii vytvoríte nový svet pre jedného hráča a vstúpite do neho, začne sa prehrávať disk s názvom Die. Potom sa chvíľu zdá, že sa nič nedeje. Ale ak budete chvíľu hrať, budú sa deť strašidelné veci. Najprv natrafíte na redstone torčky a cedulky s nápismi Zmením tvoj osud k horšiemu. Die. Alebo len 4 krát napísané slovo Die. Stromy môžu horieť bez zdroja lávy alebo blesku. Disk Die sa bude hrať v náhodných časoch. Svetové osvetlenie bude blikať a tiež vás bude prenasledovať glitchový tvor. A to nie je všetko. Po chvíli narazíte na niekoľko obrátených krížov vyrobených z bedroku, ako aj na skalné stĺpy, no ešte viac hrozostrašné je, že keď sa k ním priblížite, začne sa prehrávať záhadný súbor s názvom deadscreen.mp3. Tu máte názornú ukážku, ako tento súbor znie. Potom hra zamrzne, spadne, alebo budete musieť reštartovať a vypnúť svoj počítač. Strašidelná Minecraft verzia alfa 0.0.0 bola poprvýkrát objavená na stránke s názvom startorrent.ru. Neznámy používateľ napísal komentár, kde napísal, že objavil novú strašidelnú Minecraft verziu a je omnoho strašidelnejšia ako verzia Error 422. Do komentáru pridal aj odkaz k stiahnutiu tejto verzie.